Cez Vianoce ťa toto viac poteší ako Netflix. Zabaví ťa a ešte sa aj niečo naučíš. Máme pre teba Rescue Mission hru, ktorej sa dokážeš overiť, ako by si reagoval v nepredvídaných situáciách. A teraz máme pre teba modul Vianočná edícia. Túto hru nájdeš na tomto linku alebo v našom bio. A funguje to takto. Vyberieš si avatara, muža alebo ženu, vypíšeš tam svoje údaje a otvorí sa ti Vianočná edícia. Bude ťa čakať 10 otázok, na ktoré budeš mať 20 sekúnd, aby si na ne zodpovedal a hneď sa ti ukáže, či to je správna alebo nesprávna odpoveď. Poďme. Ako skontrolovať, či sú vianočné svetlá bezpečné? Ak tu svietia vždy skontrolujem. Pokračovať a vidíme, že máme to správne. A na záver zo všetkých hráčov vyberieme jedného z vás, ktorý vyhrá wellness pobyt v luxusnom hoteli a môže pokračovať v oddychu a prajeme šťastné a veselé Vianoce.